Chrabren Kovci! Dobrý deň. Kde Dobre. Vy sa vybrali? Ale ideme ku Zorke. Hej. Na narodeniny. Mišku, tu máte takú skoláčiv. Osláte si život. Nemôžem zobrať Polinka. Ale Mišku, však to nie je uplatok. Však pozri sa, koľko ich máme vzadu. Čo mám robiť? No ďakujem. Hej. A tanierik po ceste naspäť mi vrátiš. Ale nač tanierik? No nač tanierik. No nič, vrnite. Hej. Máme tam vzadu pár zemiačkov, ale sa ponahľame. Hej. Zemiačky ty sebe rieš s Drahošom. Vchádzaš do jeho krajiny. Drahoš. Hej, sada. A nebudú za tanier mati. Tak. Vítajte v Európskej únii. Ďakujeme. Čo si hovoril, že vezieš vzadu? Zemiačky. Zemiačky pre Zorku. Zorka nemá vlastné zemiaky? Má. Ona má, ale oni jej zopreli a vyklíčili. A Polinka mala taký nápad. A čo, keď my jej na narodeniny podarujeme niekoľko čerstvých? Hej. Aha. Takže keď to teraz otvoríme, tak nájdeme iba zemiaky. Dúfam, že teraz sa tu nebudeme hrábať v tých špinavých zemiakách. No, aha, ako sme pekne oblečení. Počkaj, Drahoš, ty mi neveríš? Ja som nepovedal, že ti neverí. No vidíte, on mi neverí. Priprav sa, akože budeme vyberať tie zemiaky. Ja ich vyberem. No, tak ich vyber. Ja ich vyberem a hodím tu do šanca. Tak ich vyber a hodím do šanca. Tak dobre, ja otvorím. No, je to otvorené. No. Dobre, ja ich vyberem, ale rozrežem každý zemiačok. Prinies nožik, nie vyskakovačku, rybku. A budeme každej kontrolovať, či náhodou tam niečo nepašujeme. Mišo, poď nám za svetka. Polinka, aj ty. Spody Bože! Upokojíme sa. Ja nehovorím, že vám neverím, iba som sa pýtal. Tak on sa musí pýtať, Ženia. Tak to jeho robota. Čo, ideš tu prvý raz? Ja tu nejdem prvýkrát. Ja viem, že sa musí pýtať. Ale ten tón, ten zakerný tón, ako sa pýtal. Aký tón? Nijaký tón. Všetko bude v poriadku. Drahoš, ty idi ich zapísať. No a my sa upokojíme, hej? No, pokoj, Ženia. Polinka. Ja už pokoštoval dva kolače. Hej, chutili. Výborné. A to som dávala cukor iba tak